Čaute ľudia, tu je Primo a práve som u Filipa Hadvigera. Čaute ľudia. No a práve u neho sa tuším na stolíčke. A toto je vlog 12. Ty nemáš vlog? Nemáme čo robiť, viete. Čo? Máš 50. Čo, ja už mám 11 delinu. No, jaký vlog tam máš? 1. apríl. Ne, čo som vám dal, ľudia. Alebo Tak 10. Tak alebo 11 je to, ja už neviem, ja som domutaný v tom. Počkajte, pozrite. Nie. No. A tak. A tak, Si tu sedíme, nevieme, čo máme robiť, lebo dnešná generácia. kamarádi, To ako je. zo starých časov. To je ohovné. Týmto zdravím domov moju maminu a mojho ocina. A jeho channel vám dám do popisu. A ináč vlastne, keď si dáte môj channel a dáte si, že odbery, tak by tam mal byť aj Filip Hadviger. Klikni, keď ste na počítači, tak vám tam vyhodí, že nejsú tam odbery žiadne. Neviem, jak to mám spraviť, ale... Neviem, voľako sa dopatrajte jemu. Vám to tam ešte do popisu. František Hadviger sa volám. Áno. On sa volá František Hadviger na YouTube. On tam má také trapné videá. Že Filipko. No. Ľudia, ja by som bol Ináč rád. pozrite sa, čo je u neho. Takáto fajná stena, pozrite. Ja by som bol rád, ľudia, že keby ste nám dali do komentu, že ak sa dáva na internet táto keška, lebo vy viete po slovensky, ale na YouTube všade to je po anglicky a my z tomu takú veľkú hovno rozumíme. Lebo je to na dve veci, víte ako. No a dneska je to dnešný vlog. Hned vám to dám na YouTube. Dneska je koľkatého? 2. apríla. 3. Ne. Ne, 10. Čúvaj, bohatí. Je 2. apríl, takže ešte 3. ešte väčšie hlúposti sa delajú, viete. Ľudia, a 3. apríl, lebo včera 2. hrala Barcelona, Barcelona prehrala Kiš. Barca, moja milovaná. Neznášam Real Madrid. Neznášam Neymara. Neznášam NMS. Teda máme tu Ritterku a máme challenge. Čaute ľudia! No a tak. A toto je koniec vlogu. Majte sa krásne, skladajte básne a opravujte zuby. Čauky.